pred 10 rokmi sme nastavili smerovanie ProSite, vymysleli sme, ako to celé má fungovať a jednoducho sme prišli na to, že už to je asi trošku old school, už to není taký dobrý hip-hop, tak sme spravili niečo nové a vyzerá to podľa mňa, že úžasne a si myslím, že všetci budú nadšení, keď to uvidia. Je to úžasné, je to mohutnejšie, to, čo naznačuje aj to, kam smerujeme, takže ja som nadšená. Presne to vyjadruje to, čo sme sa ako ProSite snažili dosiahnuť, že teda stali sme sa naozaj obrovskou firmou. Aj dnes, aj zajtra je oslava takej našej celoročnej práce a hlavne našho úsilia, ktoré sme venovali do rebrandingu a celkovo do posunu či už vizuálneho alebo komunikačného celkovej značky ProSite. Takže je to taká oslava nielen pre našich obchodníkov, ktorí vyhrali množstvo zaujímavých cien, budeme mať krásne oceňovačky, príhovory, ale aj oslava tej našej práce a práce všetkých ľudí, ktorí sa na tom podielali. Tak nepochybne ten začiatok, na to sa veľmi teším, tam odhalíme to logo, spolupracovali sme na tom aj s Lacim Strajkom, ktorý to celkovo akože hudobne a takisto tak art direction k tomu robil. No a v neposlednom rade celému nášmu in-houseovému tímu, marketingovému, lebo myslím si, že každý jeden z nášho tímu na tom brutálne zamakal a priniesol svoje nejaké poznatky a svoju kreatívu a veľmi sa na to teším už, keď to začneme používať, lebo jedna vec je vymyslieť si nejaké novinky a potom ďalšia vec to dať do praxe, takže toto bude veľký challenge. Ja som mal na starosti to, aby sa to celé spravilo, takže som celý tento projekt koordinoval a plánoval a boli sme pri každej jednej časti, či už pri preskumoch, potom pri nejakých kreatívnych brainstormingoch, potom pri tých exekučných veciach. No a teraz aj pri komunikačných, takže dať to celé dokopy, pozliepať ľudí. Ja som si to aj rátal, keď to tak zoberiem, okrem nášho in-houseového tímu na tom robilo ďalších, myslím, že 15 alebo 17 ľudí, takže už relatívne nemalá skupinka. Keby sa mi to nepáčilo, tak by to nešlo vonku, lebo ja som dosť náročný, čo sa týka vizuálnych vecí. Keď som videl aj tie prvé návrhy, teraz keď sa to vidí už akoby konkrétne možno na digitálnych veciach, na webe, na videách, ale takisto aj na nejakých merčových veciach, taškách, tak vyzerá to akože dosť fresh. Máte aktuálne aj 3 piliere, 3 základné hodnoty. Ktoré hodnoty, respektíve jedna, je tebe najbližšia? Pravda. Ťažko vybrať jednu, pretože naozaj je to vždy taká súhra všetkých, že tá pravdivosť musí byť, na tomto celé stojí. Z pravdivosti logicky vychádza tá dôvera, ktorá vzniká medzi ľuďmi a potom naozaj tie vzťahy sú len taká čerešnička na torte, takže ťažko vybrať jednu. Ja som veľmi spokojný, hlavne, že to robí Profici agentúra Diorama, to neodznelo dneska. A mojou úlohou bude to uviesť vlastne do praxe tým, že vlastne prerobím všetky existujúce materiály do nového vizuálu. Ako dlho ti to bude trvať? Najbližšie začneme takými jednoduchšími vecami, akože každý si nastaví e-mailový podpis, dostanú nejaké nové vizitky, nové materiály, ktoré používajú v komunikácii s klientom, šanóny, foldre a tak ďalej. A ja sa chcem zamerať na prerobenie vzdelávacích materiálov, čiže úvodný seminár, manažment osobných financií. Obchodníci vedia, o čom hovorím a robia s tým každý deň a ja sa na to veľmi teším. Údajne máš tetovanie, je to pravda? Mám niekoľko tetovaní. A ukázal by si mi práve to tetovanie, ktoré naznačuje, že pracuješ v ProSite? Určite áno. Tak mám sa vyzliesť? Áno, to chceme vidieť, prosím. Som bol na takej chate trošku veselý a som si povedal, že tetovanie by malo mať význam. A pre veľa ľudí znamená tetovanie niečo, čo im zmenilo život, alebo má pre nich ako keby nejakú veľkú hodnotu. No a mne proste zmenil život. Dobre, vieš nám povedať, že kto si, čo si, ako sa voláš, čo robíš? Volám sa Laci Strajk, som choreograf, tanečník, režisér veľkých koncertných podujatí a dneska robím pre vás. Moja úloha je jasná, pretože som taká tanečná hlava, tak robím choreografie, vyberám hudby, tak aby sme presne trafili náladu toho eventu, aby to bolo uhádnuté tak, nech sa oko diváka poteší a nech si to chlapci a dievčatá z firmy užijú. Niektoré veci už úplne sa ukazujú, to úvodné číslo bude najnáročnejšie asi pre nás spraviť, ale chcem ho tak viac arte spraviť. Tuto vidíš, že ten Bad Bunny, aj toto, že hneď jazdilo, ten Battle to máme za chvíľočku zožraté a potom je tam ten Kendrick, to budeme a baletky a ešte možno takto.
možno, že breakerov tam stiahneme, nech je to ešte kontrastnejšie. Že budeme vychádzať z nejakého pohybu, ktorý sa bude cyklicky opakovať, ale s tým, že môžeme to urobiť tak, že chalani, keď sú tu, že b-boy, tak môžeme to prionáčiť, že to nemusia robiť verne ako všetci, ale že môžu to robiť ako keby vo verzii na zemi alebo niečo podobné. A ty vyjdeš hore na pódium, zobereš stoličku správa spoza letky. To bude hneď za letkou, tam je ďura, tade sa chodí, hej, na pódium. A vlastne si ju tam položíš na krížik a sadneš si na ňu, hej. Ide tvoja hlava a jak bude to v polovičke, keď ty sa postavíš a zajdeš tu za túto letku a v tej chvíli vlastne už ty budeš na ceste a jak sa už tam objavíš, tak ty si vtedy sadneš na stoličku, sedíš a zase asi v polovičke toho tvojho, ty to máš také krátke. To by som mohol zvládnuť si sadnúť. Tak sa postavíš a v polovičke a zase položíš ďalšiu stoličku tam. Ide mi o to, aby tú stoličku si vždy položil v momente, keď zaznie to meno, hej. Keď povieš Peter Mačák, stolička. To si treba natrénovať, Milan, stolička. Vyskúšame viackrát, hej. Prachy. Na konci, keď je to logo Reveal. Keď si tam tak krásne posadáte, tak obalíte tú onu. Že to nevidno, hej? Že možno by o jeden schod nižšie, keby to bolo. Dobre, tak ja si to sadnem. Všetci pôjdeme. Ale my môžeme ísť všetci na schody. No, že ono sa to logo vlastne tuto v strede obrazovky sa robí gula, hej, tu. Čiže tu je stred a tu sa to logo zjaví, hej. Čiže vy keď ste boli hore, tak ste ho prekrývali trošku, čiže ja potrebujem ísť dole. No toto je podľa mňa OK. Áno? Hej, lebo tak, aby to logo bolo vidno, lebo to je vlastne... Nemusíte sa dvíhať na špičku, vieš tam. Tak to vyzerá, hej. Ale ste sa dvíhali predtým, že? No, to je pekné, to je super. To má zmysel, výborné. Na tom rebrandingu sa mi veľmi páči to, že mám rád, keď sa veci zjednodušujú a na tom logu, ak sa zmenilo, ja som to videl, ja som sa tým trošku akože zaoberal, bol som na tom stretnutí. Sa mi páči to, že to začalo ako keby viacej dýchať. Jednoducho to je tak, niekde sa to trošku ubralo, ale funguje to veľmi dobre. Ideme robiť ProSite Gala 2026, ideme na obhliadku do starej tržnice, kde sa ideme si nejakým spôsobom osviežiť podorisné riešenie, kde bude rozložená technika, ako budeme mať sedenie, tentokrát nám pribudnú tribúny, ideme si pozrieť rozloženie cateringu a nejaké takéto logistické záležitosti, ako sú šatne a podobne. Je jeden raz zdvihnutý, jeden raz položený, keď nám dole nevidú stoličky, že proste niečo, tak ich ešte sem prihodíme a budeme to mať finálne spočítané a budeme vedieť, že koľko ľudí posúvame hore, koľko dole, proste vieš, rátajte, aby sme boli úplne, že safe, rátajte, že 400 páde dole a proste 150 hore, hej, vieš. A keď to bude 460 dole, tak je to OK, hej. Nachádzame sa akurát v Bratislave, ideme pozrieť chlapcov do Dioramy, ktorí pracovali na celom vizuálnom koncepte rebrandingu a máme ešte nejaké posledné detailiky, ktoré potrebujeme vyladiť pred revealom, pred odhalením celej identity. Moje meno je Jakub Odčenáš, som dizajner a spolumajiteľ štúdia Diorama a mojou úlohou bolo v podstate strategické uchopenie a celá design direction ohľadom toho, čo v podstate môžete vidieť a to, čo sa akoby, že postupne bude objavovať ako nová vizuálna identita spoločnosti ProSite. Ale nebola to len vizuálna identita, na čo sme sa pozreli, bolo aj akoby strategické uchopenie. Spoločnosť ako taká prešla, povedzme si to, že evolúciou a teda tú evolúciu sme nechceli akoby zachytiť len teda vizuálne. Chceli sme to stavať na pilieroch, ktoré sú so značkou spojené od samotného začiatku, na vízii majiteľov. To vizuálne prepojenie bolo akoby nejakým takým akoby, že veľmi prirodzeným dopovedaním toho, čím tá firma vlastne žije niekoľko rokov. Keď pracujeme so značkami, nesnažíme sa teda len to, že aby reflektovali tú víziu tej spoločnosti a tú kultúru, v ktorej sa nachádza a ktorú buduje, ale taktiež sa vlastne pozeráme na to, že kde tá firma chce byť, aby sme vytvorili v podstate niečo, čo sa dá používať dlho a s čím tá značka dokáže sa rozvíjať a dlhodobo pracovať. A v podstate tá zmena nebola badateľná na úrovni, že
ide o nejaký zásadný zásah, ale skôr, že tá zmena je evolučná a to sa nám, myslím, podarilo. Zdravím, ja som Maťo Pišný, som grafický a písmový dizajner a spolupracujem so štúdiom Diorama. Na identite sa mi páči, že začalo to hrať celé dokopy. Že keď vlastne ten projekt vzniká, keď komunikujete s klientom, máte informácie, potrebujete ako keby viac, alebo respektíve tých informácií pribúda, potrebujete to vyčistiť a potom na to nájsť vizuálne prostriedky, tak čo ja si cením na tomto projekte a na každom je to, že keď to začína proste hrať, že už keď to je vyčistené po videovej stránke, nájdete dobrú vizuálnu metaforu a potom to už vlastne ide ako po masle. Takže to sa podarilo a tá identita ide do sveta. Som Tomáš Paulen a som grafický dizajner v štúdiu Diorama. Od nejakého prvého kick-offu vlastne cez rozvoje konceptov až po brand guidelines, tak vlastne som bol súčasťou tohto procesu. Podľa mňa sa nám pekne podarilo polišnúť aj pôvodné logo a dostať do neho nejaký boldness a sebavedomie, vlastne, ktoré ProSite má mať a ako ich vás vnímame. Čo je najdôležitejšie na rebrandingu, alebo ako vieme, že sa ten projekt podaril? Z tohto projektu máme radosť, lebo po celom tom procese a vidno, že ten stav, ktorý sme dosiahli, je lepší ako ten pôvodný. Vyzerá to tak, ako tá značka vždy mala pôsobiť, ako mala vyzerať, ako mala fungovať. To, čím sme ju vlastne nahradili, vyzerá, že vždy tam malo byť a vždy to malo vlastne takto vyzerať, ako to vyzerá. Nachádzame sa v Košiciach vo fotoateliéri Backstage a máme produkčný deň. Robili sme fotografie a nahrávali sme videjka ku rebrandingu, pretože predstavíme novú značku. Máme tu troch majiteľov, šikovných ľudí ako Vilo Bendik, Jaggy, Tomáš Lazorík, takže veľmi dobrá zostava a teším sa na túto produkciu a hlavne na jeho výsledok. Musím povedať, že mám z toho super pocit. Za mňa sme sa v tom procese snažili vyťahnuť z ľudí to DNA, ktoré vo firme už dnes máme a zadefinovať ho, pomenovať ho tak, aby to bolo čo najzrozumiteľnejšie nielen smerom dovnútra do firmy, ale potom aj na verejnosť. Dobre, a skús jednu ruku dať, ako keby len takto, no tak. Počas jaký je stav? No, akorát vyhráme 2-0. Tak? Ako sa ti páči rebranding? No mne sa to veľmi páči. Je to za mňa také dynamické, také živé, takže myslím si, že nás to reprezentuje celkom dobre. A ako si sa ty podielal na rebrandingu? No tak mali sme niekoľko takých kreatívnych alebo strategických meetingov, kedy sme sa snažili definovať to, kým sme, akú cestu sme prešli a ako to vidíme v tých najbližších 10 rokov, takže či už to bolo v tých našich interných diskusiách, neskôr v prieskumoch, ktoré sme realizovali, neskôr s kreatívnym štúdiom, s ktorým sme pracovali na tomto projekte, takže bol to veľmi zaujímavý proces aj pre mňa. Veľmi sa mi páči rebranding. Je to vzrušo opäť po 10 rokoch zase vidieť, že ideme sa posunúť vpred a máme opäť väčšiu misiu pred sebou. Aká bola tvoja úloha pri tomto projekte? Spolupracovať kvalitne, byť výborným parťakom a urobiť si svoju prácu perfektne, aby sme naozaj tomu rebrandingu dali to, čo má mať, význam, patričnú dôležitosť a aj takú určitú veľkoleposť, pretože je to veľkolepé, čo sa nám zatiaľ spolu všetkým podarilo a čo nás ešte čaká, je ešte veľkolepejšie. Povedz mi, kto si, čo si? Ja som Vilo Bendik a vo voľnom čase pracujem ako kameraman pre spoločnosť ProSite Slovensko a som veľmi rád, že mi Erik Lako mi dal túto príležitosť, že som mohol prísť aj dnes, pretože som sa zase veľa nového naučil, drbol som sa do hlavy. Rebranding, no akože to je vážna otázka, že ja mám povedať, že ako sa mi páči rebranding, lebo na tom už rok robíme. Takže sa mi veľmi páči, je veľmi vydarený, lebo pred 10 rokmi sme nejakým spôsobom nastavili smerovanie ProSite, vymysleli sme, ako to celé má fungovať a jednoducho sme prišli na to, že už to je asi trošku old school, už to není taký dobrý hip-hop.
tak sme spravili niečo nové a vyzerá to podľa mňa, že úžasne. Ja si myslím, že všetci budú nadšení, keď to uvidia. Hlavná úloha bola presvedčiť vedenie, aby do toho šli. A to myslím si, že sa podarilo, ale mám skúsenosť pred 10 rokov, že Peťo a Milan idú do všetkého, čo dáva zmysel. Moja cesta podnikania sa začala písať v roku 2007. Keď rozbiehate vlastný biznis, vždy potrebujete okolo seba silných ľudí. Nedokážeš to sám. Nestali sme na pódiách, boli sme v teréne, medzi ľuďmi. A schádzali sme sa v obyčajnej pivnici. Sedeli sme na starých, zaprašených stoličkách. A kládli sme si jednu zásadnú a kľúčovú otázku. Ako sa z tejto pivnice dostať do všetkých kútov Slovenska? Preto sme sa rozhodli, že spoločne chceme vrátiť dôveru a rešpekt tomuto poslaniu. Rozhodli sme sa, že pravda bude ten hlavný princíp. Na začiatku to vôbec nebolo jednoduché. Vybudovať si dôveru na základe faktov bola naša hlavná priorita. Za tie roky sme narastli mnohonásobne. Už nie sme traja, ale je nás takmer 800. 800 kolegov, 800 spolupracovníkov, 800 skvelých ľudí. Viete si predstaviť, ako toto celé môže vyzerať o 10 rokov?